4 mesiace takmer 30 000 km na motorke či v obytnom prívese a dve nádherné krajiny – Austrália a Nový Zéland. To je v skratke najnovší cestovateľský zážitok Pezinčanky Veroniky Kapcovej-Balážiovej, o ktorom nám prišla porozprávať aj k nám do televízie Pezinok. Veronika, vitaj, som rada, že si našla čas. Ďakujem za pozvanie. Teší ma, že v najbližších minútach nás prevedieš vašou dobrodružnou cestou u Protinožcoch. O tebe je ale známe, že tvojou obľúbenou destináciou a srdcovkou je Južná Amerika. Teraz si sa vydala úplne na opačný koniec zemegule. Prečo voľba týchto dvoch krajín? Čím ťa oslovili krajiny Nový Zéland a Austrália? Áno, je pravda, že sa cítim taká latina na cestách a milujem Južnú Ameriku, srdcom som latina, ale táto latina, keďže je na cestách, tak ona rada zavítá aj na iné, do iných kútov sveta. A táto destinácia mi tak nejak na tom zozname stále bola na miestach niekde nižšie, pretože je to krajina, alebo sú to krajiny, do ktorých človek nezavíta len na 2 alebo 3 týždne. Čiže ten priestor a ten čas stále nejak sa nevytvoril a dokonca sú to destinácie, ktoré sú finančne trochu náročnejšie, takže ja cestujem nízkorozpočtovo, takzvané za babku a tiež mám rada krajiny, nazvieme to, spoznávam ľudí a krajiny z tých rozvojovejších krajinách. Takže vzniklo to tak, že môj manžel po 19 rokoch prišiel o prácu, rozpustili jeho technický tím z ekonomických dôvodov, takže iná manželka by sa z toho možno vystrašila, ale keď prišiel s touto správou domov, tak je, že je super. Vytvoril sa priestor medzi, dúfajme, novou prácou a tou starou. A tiež dostal nejaké odstupné, takže to odstupné určite takejto cestovateľskej rodine nešlo do banky, ale išlo na, práve na túto cestu 4-mesačnú. Snažili sme sa teda nízko rozpočtovo, ako to len išlo. A to sa vlastne dosiahlo práve tým, že sme si nepožičali motorku a campervan alebo obytné auto, ale sme si ich tam kúpili a potom sme ich predali. To si ešte rozoberieme nadrobne, keď sa teda dostaneme do tej krajiny. Ty si už teda spomínala, že ideš nízko rozpočtovo, teda sa snažíš chodiť nízko rozpočtovo. Dalo sa to aj pri tých 4 mesiacoch a týchto dvoch krajinách? Myslím, že sme to zvládli tak dobre, ako sme len vedeli. Spočívalo to najmä v tom, že keď už sme v tej krajine, tak tam žijeme lokálne. Tým myslím, že sa stravujeme, že si varíme, ako keby sme boli doma. A to spanie bolo buď na motorke na Novom Zelande, to bolo, že sme stanovali. A v Austrálii sme spali v tom obytnom aute, takže za ubytovanie sme neplatili. Dokonca sme ani raz v Austrálii nespali v kempe. A na Novom Zelande sme spali v kempe z tých 40 nocí len 4-krát. Pretože potom si nás adoptovala motorkárska komunita. Napísali o nás na Facebooku, že Slováci z opačného konca zemegule prišli, tak kto môžete sa o nich postarajte, pomôžte im. A tá novozelandská komunita motorkárska je známa tým, že si navzájom veľmi pomáhajú. Záleží im na tom, aby tá komunita fungovala. Takže na 3 facebookových stránkach sa zrazu o nás objavili facebookové príspevky a ponuky sa len tak hrnuli, takže my keď sme niekam prišli, po celom dni motorkovania, jazdenia. Som len pozrela, že či nejaký komentár není z okolia. Napísala som tomu motorkárovi a vždy to bolo, že buď sme si mohli postaviť stan u nich na záhrade, alebo v garáži bolo miesto, že sme si ten stan mohli postaviť. Dokonca sme ho potom nemuseli ráno sušiť, takže to bolo ešte lepšie prespať v garáži alebo v nejakom záhradnom domčeku, prípadne priamo u nich doma. Sprcha, niekedy v tom bola aj večera, alebo my sme si priniesli svoje vlastné jedlo kúpené v obchode a to sme si s nimi ugrilovali. Vždy sme priniesli nejakú fľašu vína, aby to zase nebolo s prázdnymi rukami. Takže takto sme si tam s nimi nažívali. Takže zo 40 dní na Novom Zélande sme nakoniec spali iba 4-krát v kempe. Niekoľkokrát sme zaklopali iba tak na farmu, že nás ubytovali farmári alebo potom u tých motorkárov. No a potom v Austrálii už to bolo iba v tom obytnom aute. Tiež v divočine, rôzne na nejakých buď parkoviskách alebo na nejakých bezpečných miestach, pretože predsa len tá Austrália, čo sa týka zvierat a rôznych príšerok, človek musel byť opatrnejší. Keď sa povie slovo dovolenka, tak ľudia si teda predstavia oddych, relax, možno drinky na pláži, takáto bezstarostnosť, ale a tá vaša dobrodružná cesta asi má veľmi ďaleko od slova dovolenka. Áno, všetky naše cesty sú také, po návrate z nich potrebujeme dovolenku, ale tu si dovoliť potom už nemôžeme. Takže naozaj sú to náročné dobrodružstva, ale nás to baví, musím povedať. A je pravda, že pri tejto ceste 4-mesačnej Austrália, Nový Zéland už som zapla nejaké záložné motory. Naozaj bolo s tým veľa práce, preto aby to bolo teda za tú babku. Trebalo veľa študovať, veľa zisťovať.
veľa sa snažiť, byť stále zapnutý. Takže ja som si tam teda určite neoddychla. Peťo tento celé odšoféroval, pretože ja na motorke nejazdím, ja iba na skútri, ale na veľkú motorku sa ja necítim. A potom vlastne v Austrálii, keď už som bola ako spolujazdec, tak som mohla za jazdy pri ňom tú cestu dennodenne plánovať, takže veľa som študovala a plus som vlastne písala každý deň tie moje pocitopisy, ktoré už, o ktorých ste už možno počuli, takže ja som sa bála, že mi nejaké momenty ujdu, pretože pamäť je krátka na niektoré zážitky, takže pre mňa to bolo naozaj, že práca na plný úväzok a myslím, že sa to teda podarilo, ale s tými záložnými motormi. Ty teda máš rada dobrodružstvo a keď ideš do krajiny, asi chceš čo najviac vidieť a zažiť aj či už prírodu, alebo možno, že aj také zaujímavosti tej krajiny. Bolo potrebné si to naplánovať, alebo ste mali teda momenty, kedy ste išli aj na blind? Naše cesty plánujem ja a plánujem ich vždy vopred, dôkladne, aby sme potom vedeli, kam ideme a boli sme flexibilní na mieste, čiže nie je to niečo striktne dané, ale väčšinou to podľa toho potom, aj podľa toho plánu potom ide. A výnimočne teraz tentokrát nám zostal iba január na to, aby sme tieto cesty naplánovali, lebo vo februári sme vyrážali. Február je najlepší mesiac na Nový Zéland, čo sa týka počasia, čiže nám pri tom stanovaní ani veľa nepršalo. A za ten čas sa vlastne vylepšovalo počasie aj v Austrálii, pretože vo februári ešte stále sú cyklóny a veľké horúčavy, takže sme prečkali akoby toto počasie austrálske ešte stále na Novom Zélande. A prvýkrát sa stalo vlastne to, že ja som tú cestu nemala čas naplánovať pred odchodom, takže ma to dosť ako stresovalo. A jediné, čo sa mi podarilo, pretože ja som celý ten január zháňala motorku a zháňala auto, a jediné, čo sa podarilo, bolo naplánovať itinerár na Nový Zéland 3 dni pred odchodom. A ten som si vlastne vytlačila, pretože na tej motorke za jazdy googliť, internetiť, to by bolo náročné, možno až nemožné, lebo tam nebol signál nikde. Keď sme vlastne v tej divočine prebývali alebo jazdili, takže nikde nebol signál. Takže som bola nakoniec veľmi rada, že aspoň tie 3 dni pred cestou na Nový Zéland sa podarilo naplánovať aspoň nejaký itinerár s pomocou rôznych cestovateľov aj Novozelandianov, ktorých som spoznala medzi tým na Facebooku. A potom Austrália nebola naplánovaná skoro vôbec, pretože to je tak obrovská krajina, to je v podstate krajina tak veľká ako od Istanbulu až za Škótsko. Je to väčšie ako Európa. A tam sa to konalo na tej dennej báze, že ja som vlastne v ten deň vedela, že kam na druhý deň prídeme. Ja som telefonovala do infocentier, potom sme tam skúsili prísť do 4. hodiny, dokedy mali otváracie hodiny, aby som pobrala nejaké brožúry. Len oni všetko vedia tak krásne spropagovať, že všetko je veľmi lákavé. Takže taká tá najťažšia časť bola vybrať z tých všetkých atrakcií. A to som vlastne musela si všetky naštudovať, aby som sa vedela správne rozhodnúť, kam pôjdeme. Peťo bol ten, ktorý šoferoval, ja som ho za jazdy krmila a my sme sa takto nejako presúvali. Takže vlastne v tej Austrálii sme asi tak za 2,5 mesiaca stihli niečo, čo bežne turisti takýmto spôsobom spravia za 4 až 6 mesiacov. Čiže bolo to naozaj tým, že som na tom takto dennodenne pracovala, sa to dalo stihnúť za 2,5 mesiaca tých 20 500 kilometrov. Poďme teraz teda na ten Nový Zéland, vlastne tam ste štartovali svoju 4-mesačnú dobrodružnú cestu. Čo si na Novom Zélande videla také, že si povedala, že wow, toto stojí za to, že vidieť naživo, že to bolo možno, že zaujímavé, netradičné, úplne možno, že taký ten wow efekt. Tak ja som prešla vyše 85 krajín a vždy sa ma pýtali, že ktorá je tá najkrajšia. Na túto otázku sa nikdy nepodarilo, nikdy som ani nedokázala odpovedať, až kým som teda nežila v Ekvádore 3 roky a potom som nespoznala Kolumbiu, tak toto sú pre mňa dve také najkrajšie a najdôležitejšie krajiny. A musím povedať, že teda Nový Zéland ich tam nejak dobieha, aby som povedala, že možno aj utláča. Len zase tam neboli moji Juhoameričania, takže Nový Zéland tesne v závese, by som povedala. Je to tak nádherná krajina, my sme si vlastne hovorili, že za každou zákrutou iný svet. Je to kompaktné, malé, dá sa povedať, že malé, ale teda ešte stále veľké. Sú to dva ostrovy, každý je iný. Ten severný je taký exotickejší, lebo je bližšie k rovníku a ten južný je už potom taký alpskejší. Takže na tom severnom sme prvý raz videli, že jeden strom vedľa druhého na nejakých 500 kilometroch asi naozaj nie sú rovnaké stromy vedľa seba. Tam je taký strašne veľký výber alebo rôznorodosť stromov. Takže tieto stromy, ja milujem stromy, takže ja som mala chuť každý strom fotiť, stále stáť a fotiť. Plus sme stále teda čakali takéto typické novozélandské, že kde už teda budú tie ovečky na tých pastvinách, že také tie chlpaté trávy a že ovečky. Tak nám potom vysvetlili, že ten trend oviec už trošku ustúpil, pretože cena vlny
klesla, takže už to tých farmárov, ak už to pre nich nie je rentabilné, takže venujú sa krávam, ale že na Južnom ostrove už bude viacej tých ovečiek, tak už sme sa nevedeli dočkať, tak potom som zase fotila tie ovce. Ale samozrejme rôzne tie, nazvime to fjordy, ale oni to nevolajú fjordy, sú to tzv. Sounds, to sú také akoby, jak v Norsku, veľké útesy skalnaté, ktoré padajú do vody. No a čo nás zaujímalo, boli tie offroady, pretože tu na Slovensku alebo celkovo v Európe ísť nejak mimo ciest nie je veľmi povolené, takže tam na Novom Zélande. Napriek tomu, že je to krajina plná pravidiel, tak toto je dovolené a ako motorkára Peťa, alebo teda môjho manžela Peťa, alebo aj môžem sa považovať ja za motorkárku, tak toto nás veľmi tešilo, že môžeme si tam zajazdiť na tom, mimo tých ciest, v rôznych priesmykoch, všetko proste prašné cesty. A to bolo veľmi niečo, čo sme si užívali. Nebolo to nebezpečné? Nie, vlastne oni sa o ne starajú. Ono to nie sú tak, ako keď sme boli v Albánsku, že sú to také kostrbaté cesty, rozbité, neupravované, ale tam naozaj prejde raz za čas nejaký prístroj, nejaký stroj prejde a trošku to uhladí. Takže starajú sa aj o to. No potom sú tam obrovské súkromné farmy, ktoré sú aj 300-400 kilometrov veľké, kde zaplatíte nejaký poplatok a cez tú farmu vlastne si môžete zajazdiť. Takže naozaj taká tá divoká krajina, nepoškvrnená, by som povedala. A čo je zaujímavé bolo, že nie sú tam žiadne odpadkové koše. Nikde ani v mestách veľmi máte veľký problém nájsť odpadkový kôš. A nikde nie sú odpadky. Takže oni sú tak od malinka asi vedení k tomu, že to sa berie proste domov a doma sa to zahodí. Takže my ako motorkári, ktorí sme nemali auto, my sme nemali ani kde priviazať nejaký sáčok s odpadkami. Takže keď som ja bola nakúpiť, tak som krúžila okolo nákupného centra, že kde ja nájdem nejaký odpadkový kôš, takže človek naozaj, možno keby bol išiel autom, tak si to až tak neuvedomí, ale my na tej motorke sme to veľmi cítili, že tie odpadkové koše tam nie sú a všade je poriadok. Čo sa týka Nového Zelandu, vy ste ho prešli na motorke. To znamená, že vy ste aj na motorke nielen cestovali, ale vy ste teda s motorkou asi aj niekde prespávali. A možno, že aký dojem si ty mala z tohto mototripu? Lebo väčšinou ste teda na mototripe nechodili, že chodili ste normálne, že pešia turistika alebo iné spoznávanie. Bolo to presne to, ako si myslíme, že ideálny spôsob spoznať Nový Zéland. Nikdy by sme to nemenili. Bolo to samozrejme náročné. 40 nocí nájsť niekde ubytovanie. Každý ubytovanie, no to ani nebolo ubytovanie. Hovorím, spali sme buď v stane, alebo u motorkáru, alebo niekde v nejakej garáži, alebo na divoko na farme. A nás naozaj tá pohostinnosť a tá dobrota tých ľudí tak prekvapila, že my sme si aj hovorili, že to snad není možné, že tí Novozelandiania sú takíto milí, ako nám o nich povedali, že sú. Dokonca aj Austrálčania o nich hovoria, že sú akoby ako národ veľmi, veľmi milí a dobrí. A my, že to snad není ani možné. Takže tá pohostinnosť, tá pomoc, my sme zastali niekde na motorke, že sme si len pozerali, kade ideme a už sa okolo nás proste zastavovali ľudia, či nepotrebujeme pomoc. Keď sme predbiehali, tak auto sa dávalo automaticky na kraj napriek tomu, že tam bola prázdna cesta, že tam nebola ani premávka. Čo bolo dosť prekvapujúce, bolo, že my sme na Severnom ostrove stretli asi 5 aut denne, veľmi málo motorkárov, potom na tom Južnom ostrove, ktorý považujú turisti za taký atraktívnejší, kvôli ešte takej väčšej rôznorodosti, tak tam sme stretali už viacej motorkárov, ale na tom Severnom ostrove až tak nie. Potom nasledovala vaša cesta a už ste išli priamo do Austrálie a prvé mesto bolo hneď Sydney. To znamená, že vás ohúril. Sydney je asi nádherné mesto, je to tak? Áno, Sydney je nádherné mesto. Čo je typické preto je, že sú tam pláže, je tam veľmi čisté pláže, strážené, pretože naozaj je tam aj nebezpečenstvo napadnutia žralokom, takže naša kamarátka Slovenka, ktorá tam žije, nám vysvetlila, ako sa chovať na pláži, ako plávať medzi dvoma bojkami alebo medzi dvoma plavčíkmi, ktorí kontrolujú, drónmi sa kontrolujú, či tam nie sú žraloky. Takže toto spojenie mesta, veľkomesta s nádhernými plážami, ktoré sú čisté, bolo také osviežujúce. A teraz my sme si tam vyzdvihli to naše auto, ktoré som dopredu zohnala cez Facebook. Našli sme si teda také modré auto. Volali sme ho Modrinka. Je to Toyota Hiace alebo Hiace rok 99, čiže také staršie. Ale oproti tomu, čo sme mali na tej motorke, ten, nechcem povedať, že nepohodlie, lebo ja to nepovažujem za nepohodlie. Ale to, čo nám vlastne to auto poskytlo, bolo zrazu strašne luxus, že my sme nepotrebovali nejaké extra zabudované obytné auto, stačilo nám, že to má posteľ, solárny panel, chladničku a teda nejaké nádoby na vodu a my sme si k tomu dokúpili potom takú 12-voltovú sprchu. Takže s takýmto obytným autom, ktorý má zrazu
bolo všetko, kuchyňa, spálňa, auto v jednom, tak to bola taká radosť. No my keď sme ho vlastne prišli vyzdvihnúť, tak vlastne platili sme austrálskymi peniazmi, ktoré sú také plastové, čiže sú tak viac menej nefalšovateľné, nezničiteľné, dalo by sa povedať. Dostali sme ešte aj zľavu, pretože to dievča, ktoré nám ho predávalo, ho vlastne ešte 2 mesiace používalo, odtedy ako sme sa dohodli. A dostala vlastne šupu s kameňom, takže bola tam nejaká prasklina, takže ešte nám dala aj zľavu. Ale my sme to sklo nemenili, pretože sme sa chystali prejsť stredom Austrálie, kde chodia veľké kamióny, volajú sa road trains a majú niekedy aj 21 náprav, takže idú rýchlo a môžu od nich kamene odskakovať, takže nám poradili automechanici, že nemente to, policajti vám za to akože nič nepovedia a vy riskujete, že za 2 týždne budete musieť znova meniť sklo. No a sklo vydržalo, takže my sme vlastne potom s týmto modrým autom, modrinkou, prešli 20 500 kilometrov. To, že sme chceli navštíviť koralovú bariéru na východnom pobreží, na severe, v trópoch, sme vyriešili tak, že sme tam preleteli. Boli veľmi lacné letenky za nejakých 120 austrálskych dolárov, čo je asi 80 eur, spiatočná letenka. A tam sme si požičali malé auto na 5 dní. A keďže boli záplavy, tak nedalo sa veľa navštevovať, ale stačilo to na to, aby sme mohli sa ísť šnorchlovať na veľkú koralovú bariéru. Vrátili sme sa do Sydney, nasadli sme na našu modrinku a už sme vyrazili po našom smere tých 20 500 kilometrov s tým, že ja som to začala za jazdy teda plánovať, pretože dovtedy naozaj som si na to nenašla čas. A Austrália je nádherná krajina, je tam úžasná, okozľujúca, podmanivá príroda, niekedy až úplne, že tie gíčové zábery sú tam. Čo tebe najviac utkvelo z tej prírody v pamäti? Nás najviac fascinoval ten púštny červený stred, to volajú, Red Center. A to vlastne idete denne 800 kilometrov a je to stále teda červené. Taká, ako dalo by sa povedať, že jednotvárna krajina, ale nás tá krajina úplne fascinovala. Je to trochu iné, ako keď idete dole po pobreží. Tiež tá krajina vie byť jednotvárna. Takže my, keď sme z toho Sydney vyrazili, tak sme si tak s Peťom hovorili, že bude sa nám tu v tej Austrálii páčiť, lebo proste idete po Princess Highway a tam 300 kilometrov, že naozaj, že nič. Ale nebolo to to isté ako v tom červenom strede. Bolo to také zvláštne nič. A sme si vlastne museli zvyknúť tej Austrálii na to, že oproti Novému Zélandu, kde za každou zákrutou naozaj je iný svet, tak tuto sme si museli na tú krásu počkať. A trebalo samozrejme správne vybrať, že pretože tá Princess Highway má, dajme tomu, 1900 kilometrov. My sme na nej urobili až 3800, pretože sme sa snažili odbočiť čo najčastejšie k tomu pobrežiu a trebalo si správne vybrať, kde odbočiť. Takže toto vlastne zase bolo na mne. A tie miesta, ktoré sme takto objavovali, naozaj stáli za to, tak neviem, ten zbytok, čo sme nevideli, určite je takisto úžasný. Takže naozaj ten červený stred, púštny v strede, tá vyprahnutá krajina, tá nás zaujala najviac. A potom, čo bolo vždy také osviežujúce a naozaj krásne, bolo, že idete po púšti červenej, austrálskej a zrazu diera v zemi a je tam obrovský, hlboký kaňon, kde sa dá okúpať. A rastú tam zrazu stromy zelené, obrovské, tieto ich eukalyptové, obrovské stromy, ktoré nazývajú gum tree. Tak tých sme sa nevedeli nabažiť. Takže naozaj tieto šoky v takej, že veľmi také kontrasty, že zrazu teda naozaj, že hlboká diera v zemi, plné skál. Takže to bolo krásne. Austrália, keď sa povie slovo Austrália, tak väčšinou človek si predstaví kenguru, po prípade emu. Videli ste tieto zvieratá možno v takých netradičných zákutiach, lokalitách, alebo máte príhody aj s inými zvieratami, či už to boli pavúky, hady, žraloci alebo krokodíly? Áno, o Austrálii sa hovorí, že tam žije všetko, čo vás môže zabiť. A naopak na Novom Zelande nežije nič, čo vás môže zabiť. Nie, že by tam v Austrálii na vás na každom rohu čakal pavú, ktorý na vás vyskočí. Ale museli sme sa naučiť rešpektovať niektoré pravidlá, ako to, že naozaj sa neokúpeme, kde len my chceme, lebo nám je teplo. Proste buď sú tam medúzy, alebo sú tam krokodíly, alebo je tam žralok. Takže stále trebalo sa vzdelávať, trebalo zisťovať, informovať sa. Takže áno, tieto zvieratá tam sú. Ľudia sedia na pláži, rešpektujú to, nejdú na niektorých miestach, najmä v tých trópoch, kvôli krokodílom do vody, pretože vlastne aj do mora sa vlastne vie ten krokodíl dostať cez rieky. Takže toto nás naozaj, že museli sme si na to zvyknúť. Čo sa týkalo pavúkov alebo hadov, tak ja som naozaj túžila nejakého hada aj stretnúť, ale žiadneho som nestretla. Tak sme ich videli v múzeu, že ako to mohlo vlastne vyzerať, ale je pravda, že keď sme teda spávali na divoko, na nejakých odpočívadlách alebo tak, tak keď som si išla čupnúť do krieku, tak som si tam dobre prezrela, že čo tam na mňa môže vyskočiť, podúpala som. Takže sme sa naučili trošku akoby nielen rešpektovať tieto zvieratá, ktorých je to domov, ale
aj nejaké také opatrenia, že keď som vošla do nejakej kadibúdky, čo teda není nejaká hrozná kadibúdka, ale to boli na tých odpočívadlách také kadibúdkové záchody, tak som sa dobre popozerala, či niečo v kúte na mňa nestriehne, či keď otvorím ten poklop na záchode, či odtiaľ. To nám takto poradili, že to nebolo iba moja paranoja, takže trebalo byť naozaj v strehu. Aj sme mali taký zážitok s pavúkom, to bol asi jediný. Nám totiž to povedali, že ktorékoľvek zviera, keď sa vás zlakne, utečie, takže netreba byť stále úplne v strese. No a mali sme čelovku, chystali sme si po tme na nejakom parkovisku jedlo a zrazu ma niečo poštelilo na nohe, tak hovorím, to bola asi tráva. A potom pozerám, ale však toto je púšť, tu žiadna tráva nie je. Potom takto cez svetlo čelovky prebehol veľký pavúk, asi jak dlaň, bol žlto zelený. A hovorím, je mi pavúk, no tak to nebola tráva, to bol ten pavúk. A on sa asi 4-krát vrátil. A hovorím, však ty si mal už utiec, však to podľa príručky máte utekať, máte sa nás báť. No, chcel byť s nami, tak sme si dali väčšie topánky, nemali sme už šlapky. Zavreli sme auto, lebo však možno, že má kamarátov, že sa pozve k že proste prídu aj kamaráti do auta a my tam potom máme spať. No a keď sa stále takto vracala, tak som proste zavolala Peťa, že poď sa proste rob s tým niečo, tak ho zašlapil, tak už tak nožičky lietali a tak som potom zisťovala od Austrálčanov, že či náhodou pavúky nie sú chránené, lebo sme práve jedného zlikvidovali, že nie, že pavúky nie, ale že hady sú. No tak hovorím, dobre, tak o tomto môžem aj napísať alebo hovoriť o tomto príbehu. No a potom, čo sa týka kengúr, naozaj sú tieto strašne milé, tieto stretnutia, človek sa nevie nabažiť. A z internetu som videla, že nejaké kengúry, že bývajú také, že sa chcú pobiť a že boxujú a že také nejaké tie videá. Ale to je asi iba jedno video, ktoré dokola stále niekto púšťa. My sme ich videli iba ako plaché zvieratá. Bolo aj miesto, kde sa dali chytiť alebo pohľadiť. Ale a teda naozaj oni vidia, že idete 20 km rýchlosťou napriek tomu, neaby odskakali preč. Oni idú pod vaše kolesa. Takže nás upozornili na to, že psychicky sa máme nachystať, že za tých 20 500 km určite nejakú zabijeme. No tak my sme žiadnu nezabili a potme sme už nejazdili, pretože oni pri západe slnka a pri východe slnka vychádzajú a naozaj skáču cestu. A čo sa týkalo emu, tak tiež z boku na nás vybehol, chcel nám tiež skočiť pod auto, potom sa nejak tak zbadal, vyrovnal to a bežal zároveň s nami asi 80 km rýchlosťou, takže ja som tuto videla takú hlavu emu v okne. Ste mali sparing partnera. Mali sme partnera, ktorý nám stíhal chvíľu a potom to vzdala, odbočil. A koaly, tak tie je veľmi ťažko nájsť, sú chránené, ale naozaj, že boli sme na ostrove Raymond Island, kde ich je najviac ešte, tak tam sme si ich užili, našli sme ich asi 80, ale tým, že sa naozaj sfarbia alebo majú farbu kože, tak ako tie eukalyptové stromy, tak ich je veľmi ťažké nájsť. Tak je to veľmi vzácne. Mala možnosť si spoznať aj históriu a kultúru pôvodných aboridžínskych obyvateľov. A teda ja prezradím, že ty máš na sebe bambusové šaty priamo teda z Austrálie, ktoré vyrábajú títo aboridžínski obyvateľov. Áno, chcela som podporiť ich tvorbu a chcela som aj vlastne priniesť so sebou niečo, čo zvýrazňuje spôsob, akým oni umelecky vidia svet, pretože v každej aboridžinskej rodine sa nájde nielen jeden umelec, ale aj viacerí. Majú nejaké také zvláštne nadanie malovať a ten spôsob, akým oni vidia svoju krajinu, je bodkovanie. A je to tak, keď človek sa naozaj snaží na tú krajinu pozrieť, či už v tých kaňonoch alebo aj na tej púšti, tak my vidíme, že červená púšť, nič tam nie je. Ale keď sa dobre človek pozrie, tak všade sú bodky, buď sú to kamene alebo bodliaky, alebo nejaké skaly, alebo nejaké také kríčky, nejaké pichliače. Takže je to naozaj bodkované. Mám to na tých fotkách aj zachytené. Takže a oni, na nich to podľa mňa tak vyskakuje. A oni stále akoby aj snívajú. Oni o svojej krajine, tak ako aj Indiáni, alebo tak si vysvetľovali rôzne javy v prírode, tak aj títo aboridžinci, ktorí sú vlastne najstarším žijúcim národom na svete, tak sa udáva, že 30 tisíc, ale podľa nových 30 tisíc rokov, že sú vlastne na tomto území, tak ale udáva sa posledné výskumy, hovoria aj o 60 tisícoch rokoch, takže je to naozaj najstaršie žijúce pôvodné obyvateľstvo na svete. A zažili teda krutú minulosť, keď tam prišli najprv trestanci, potom títo usadlíci, ktorí sa tam snažili priniesť chov oviec, priniesli tých oviec oveľa viac ako tá pôda a tá krajina stačila uživiť, takže vznikali z toho rôzne konflikty, zaberali tú pôdu, oplocovali ju proti dingom, psom dingom, ktorým napádali tie ovce. Tým pádom už aboridžinci nemali voľný pohyb za potravou, vznikali rôzne problémy. Takže je tam
veľmi silný príbeh o tom, akým spôsobom trpeli. Vlastne hraničí to až s genocídou tohto pôvodného obyvateľstva. Takže kdekoľvek sme prišli, najmä v tom červenom strede, austrálskom, púštnom, stále ešte žijú najviac ich žije, pretože tam to nebolo, tam sa až tak tí pastevci nedostali, tam už tá krajina naozaj nebola taká úrodná, takže je to najmä ten juh, kde už je veľmi málo tých aborižincov, ale ten stred a ten sever, tam ich je veľa, takže došli sme s nimi aj do kontaktu, zaujímali sme sa o nich a ja som potom jednu umelkyňu chcela podporiť, tak som si kúpila tieto bodkované šaty, ktoré sú vyrobené z bambusu. Ty veľmi pútavo, Veronika, rozprávaš o všetkom, čo si zažila. Keď teda niekto by mal záujem si ťa vypočuť, možno že naživo, máš ešte nejaké plány, nejaké prezentácie v Pezinku, kde budeš teda hovoriť, ukazovať fotky, rozprávať sa s ľuďmi o tvojich cestovateľských zážitkoch? Keď áno, tak kedy a kde? Áno, chystáme 10. septembra o 7. v Radnici v Pezinku. Všetci ste vítaní. Bude to prezentácia tak na hodinu a pol, hodinu a tri štvrte, kde bude iba Austrália a potom zvlášť bude druhá prezentácia Nový Zéland, pretože naozaj nedokážem rozprávať hodinu a pol o obidvoch týchto prekrásnych krajinách. Každá si teda zaslúži svoj vlastný priestor. Takže naozaj všetci ste vítaní 10. septembra. A posledná otázka, ktorá sa ponúka úplne automaticky, keďže teda ty o tých svojich zážitkoch v rámci tej cesty vždycky sa snažíš písať na internete, na tej svojej stránke, na Facebooku a Instagrame. Bude teda z toho aj knižka? Teda štvrtá už poradí. Veľmi by som si prijala, aby bola. Tieto zážitky som si všimla, že majú veľmi dobrý ohlas u čitateľov. Aj sa ma pýtali už niektorí, že či už kniha je, tak to bolo také vtipné, že áno, vystúpim z lietadla a už to krúži v tlačiarni na páse. Tak áno, som veľmi rada, že som stíhala. V podstate 3-4 hodiny denne som spisovala všetky tie zážitky, lebo tým, ako to bolo zorganizované, ich bolo veľa. A bola by som veľmi rada, keby sa kniha podarila. Tak neviem, či rok alebo dva budem potrebovať na spracovanie toho všetkého. Tak dúfam, že raz sa to podarí. A ešte teda posledná otázka nedá mi, že či máš vytipovanú ďalšiu krajinu, kam si chcela teraz ísť? Nemám teraz žiadne plány. Chceš si oddychnúť a zobrať si dovolenku? Potrebujem dovolenku. Nemáme zatiaľ, ale to príde. To nebude dlho trvať. Niečo tak cinkne do nosa. Tak ešte je veľa, veľmi veľa tých krajín, ktoré sme nenavštívili. Dobre. Veronika, ďakujem vám pekne, že si bola, že si nám porozprávala o teda tvojej dobrodružnej ceste v Austrálii a na Novom Zélande. Verím, že mnohí ľudí si aj inšpirovala, možno, že takisto sadnú na lietadlo a pôjdu pozrieť to krásne krajiny. Ďakujem ešte raz a vám, milí diváci, za pozornosť. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.